Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanále EndyGamer.sk. No a dnes sa staneme svedkami kurióznej dopravnej nehody, pri ktorej sa bohužiaľ náklad vysype na cestu. Nachádzame sa tu opäť pri Eurotrack Simulatore 2 verzie 1.37 Public Beta. Máme 46 000 na konte, takže to je celkom v pohode. A máme tu konečne aj tú cisternu, áno, ktorú sme si kupovali minule. A mohli by sme pozrieť trh nákladov. Prečo to dalo také otázničky, to neviem. My sa nachádzame v Turíne, no. Tak ako možno zmenili ikonky, ale také otázničky, no. Zaujímavé. A tak mohli by sme zobrať toto. To je síce kúsok do Veľkej Británie, ale prešli by sme kompletne krásne Francúzsko. Prešli by sme cez mesto Lyon a potom okolo mesta Paríž, Dion. A myslím, že do Paríža by sme sa mohli aj pozrieť, pretože tam sme ešte tuším ani neboli. Takže dáme to nastaviť ako cieľ GPS. Výborne. A Paríž by mohol byť cieľová destinácia. No cieľová. Cieľová je ako tam Amerika, ale do Paríža by sme sa mohli ísť pozrieť. Tam sme ešte neboli vôbec, sa mi zdá, pretože to mesto si myslím, že nemáme ešte ani objavené. Dobre, naštartujeme. Krása. Ja tu mám ešte aj otvorené okno, že? Asi. Pravdepodobne. Nemám. Som myslel, že je otvorené. No nevadí. Dobre. Okienka môžeme nechať zavreté teraz. Tak a môžeme pokračovať. Super. So svojou cisternou. Plnou mlieka, no. Pretože zatiaľ stále, ako som aj spomínal minule, máme tu iba mlieko. Nemáme nič inšie. Tak zastavíme, samozrejme. Počkať, na čo dávam blinker? Tam sa ani nedá ísť. Dobre, môžeme ísť. Paráda. No neviem, či svietim aj svetlami vôbec, ale áno, mal som ich zapaté. Tak výborne, len to nebolo vidieť, keď je takto pekný deň, že nám svietia aj svetla. Dobre, môžeme pokračovať, máme zelenú. Semafor nás zatiaľ praje, super. Zákaz obiehania, no, kto by tu obiehal? To určite iba nejaký blázon v takýchto zátačkách. Tak, odbočíme sem, super. Trošku pridáme viacej plynu, nech sa rozbehneme. Tak, toto budeme odbočovať. Ako hovorím, keď budeme už v tom Francúzsku, tak si spravíme vyhliadkovú jazdu cez mesto Paríž. Musí byť. Som zvedavý, či tam bude Eiffelovka. Či to tak prepracovali, že tam dali Eiffelovku. Keď už ideme okolo toho mesta, tak prečo nie? Ty vole, kámo, ty to tu len tak pošleš, no dobre. Tak najprv ideme ešte naplniť cisternu. No a potom Horsa smer Amerika. A takisto aj smer Paríž. Tak, toto pekne vojdeme do areálu.
Pekný areál. Ako vyzerá zaujímavo, ty vole. Pozerám po prírode a nesústredím sa na jazdu. Dobre, a potom tuto v týchto zatačkách musíme opatrnejšie, keď budeme naložení, pretože to bude divočina. Lebo je v tomto update aj trošku lepšie prepracovaná fyzika a celkovo tých tekutín, čo je úplne super. Takže dáme si trh nákladov. Tak sa na to načíta, výborne. Mlieko 26 tón, 48 tisíc. Dobre, príjmeme prácu. Super. Tak. Čo nám to... Ty vole, ešte aj ten plyn úplne tak... Niekedy nefunguje asi najlepšie. Občas normálne ten motor ako keby skapínal. Dobre, tuto to máme nacúvať. Ono sa to zdá, že to je malé, ale... Ono je to dosť veľké pre tú cisternu. Takže tá cisterna sa tam v pohode zmestí. Máme to už otestované. Tak, toto to trošku zrovnať. Super. Ideme celkom dobre. Tak, ešte kúsok. Teraz toto trošku tak viacej zalomiť. Možno nám to uznajú, uvidíme. Super. Hovorím, že nám to uznajú. Tak. O, odpojiť som ju síce nemusel, počkať, to som na čo spravil. Teraz sa nesmieme pomýliť a znova ju odpojiť. Dobre, dopredu a pomaličky. Tak. A stoj. Ježiš Maria, teraz som to povedal. Nesmieme sa pomýliť. Ja som ju znova odpojil, no nevadí. A natankovať cisternu. Paráda. Dobre. Už sme to konečne spravili dobre. Výborne. Chvála Bohu. Naštartovať. Tak. Môžeme pokračovať. Ale tie zvuky sú parádne. Ja myslím, že je to super update. Ako takéto zvuky, aby popridávali do hry, tak myslím si, že je to super. No, tu už je cítiť v zatačkách, že tá cisterna už je naplnená. Aj to je to taká novinka, pretože kedysi ako bolo to cítiť, ale nie až takto. Že tam to bolo cítiť iba ako fyzika návesu. A nebral sa až extrémne možno nejak ohľad na to, či bol plný alebo nebol. Ale teraz je to úplne také viacej reálnejšie. Super. Jasne, že nesvietím svetlami. Tak, ale už teraz máme zapnuté svetlá. No a 1163 km nás čaká, takže to bude taká krásna prechádzka po Francúzsku smerom do Ameriky. 1150 km to v pohode zvládneme. Ťahač je v celkom dobrej kondícii. No, povedzme to tak, že v celkom dobrej, no. Nie je úplne na šrot. Ako trošku poškodený je, ale dokáže v pohode ísť. Paliva máme dosť. To nemusíme ani riešiť. Takže môžeme si kľudne užívať cestu. Dobre, akurát tuto budeme odbočovať. Takže sa tu preradím. Tak, vynikajúco. Krása. 40, no my ideme 60. Doporučenú rýchlosť nedodržujeme. Samozrejme. Na čo by sme to dodržiavali? To vôbec netreba. To je úplne zbytočné. No pokiaľ nedostaneme pokutu.
Tak, tuto prejdeme cez autopás. Máme mýtnu bránu. Wow, ten zvuk, to je niečo parádne. Akurát škoda, že prší, no. Sice ako my sme si dali tú pravdepodobnosť dažda na taký stred, sa mi zdá. Takže sa ani nemôžem čudovať, že častejšie prší. Pretože chceli sme si ukázať minulé tie zvuky toho dažďa. A je to úplne paráda. Prepracované to je kompletne. Kedysi ten dažď bol taký... Dá sa povedať, že taký slabší. Nebolo to také intenzívne. A teraz je to úplne v pohode. Trošku vychádzame za čiaru. Blokujeme ostatné automobily v prevádzke. No dobre, kámo, ešte, že si to poslal tam, no. Ty vole. Prečo tento tak zabrzdil? Úplne tak spomalil. Neviem, čoho sa bojí, no. Možno preváža nejaký nelegálny náklad. Tak preto tak úplne spomalil, si myslel, že tu budú policajti na benzínke možno. Tak, ja ho to pekne obehnem, super. Sice neviem, na čo ho obieham, keď za chvíľu musím spomaliť. Pretože tu máme mýto. Dobre, vezmeme to cez autopás rovno. Iba pribrzdím. Úplne bez problémov sme to prešli. Pohoda. No, tento ako nás obehol, no. Nevedel sa dočkať vytúženej rýchlosti na talianskej diaľnici. Teraz konkrétne sa nachádzame v akom štáte? Môžeme to pozrieť. Počkaj, to je ako už vo Francúzsku. Asi áno. Takže už sme vo Francúzsku, super. Ty vole, tu je dopravná nehoda. Čože? Počkať, to musíme spraviť foto. Týpek tam opravuje svoje auto, úplne mu horí a nezáujem, že mu môže vybuchnúť. Sa nebojí. Čo to má Audinu? Pravdepodobne. No úplne sa mu tu dymí z motoru, akurát teraz sa mu nedymí, ale nezáujem proste. Snaží sa to opraviť. Možno príde na príčinu. Možno. Možno nie. Nikto mu nechce pomôcť, no. A tak nikto asi nemá čas mu pomôcť. Ponáhľajú sa všetci. A možno sa nikomu ani nechce... Kámo, čo tak dupeš na tú brzdu? Možno sa nikomu ani nechce vystupovať z auta, keď prší. Dobre, tie stierače môžem teraz vypnúť. Nech zbytočne nejdú. Nech sa nám nederú gumičky na stieračoch. To by bolo ináč dobre, keby sa drali gumičky na stieračoch, že ich musíte vymieňať. To by bolo dosť zaujímavé. Tak, autopás. Samozrejme, že využijeme. Nádhera. A dokonca sme išli 32 km za hodinu a ako v pohode nám to zobralo, že však môžete prejsť. Ako tie 2 km nebralo vôbec do úvahy, že by sme prekračovali rýchlosť, ktorú máme ísť cez autopass, takže tam myslím si, že to bolo úplne v pohode. Legálne prechádzanie cez hranice. Wow, tak tuto sa čo stalo zase? Tu polícia niekoho chytila, nejakého tunera. Pravdepodobne. Počkať. Koľko policajných zložiek na jedného vodiča, no. To je trošku až moc policajtov. A takéhoto tunera sme stretli aj v Projekte Japan, pokiaľ si pamätáte. Tak, toto je husté. Úplne. Možno je to ten z toho Japonska, akurát teraz docestoval. Je to dosť možné. Ty vole. Úplne ho tam polícia obklúčila. Dostali echo z Japonska, že tam porušoval zákony, tak... Proste tuto si povedali, dobre,
Pripravte sa, policajti, musíme ho chytiť, no. Možno áno. Sa na ňo prechystali. Prechystali mu pascu. Ty vole. Trošku sme zobrali značku. Takže... Trošku sme možno poškodili ťahač, ale... Mohlo to dopadnúť aj horšie. Mohli sme náhodou zobrať aj nejaký stĺba. To už by nebolo moc dobré, ale... Našťastie si to odniesla iba značka. A tak ja by som to kľudne išiel aj 130, lenže stále sú pred nami autá. To je ten problém, no. A ten ťahač má občas problém s výkonom. Stále prší, no. To je hrozné. Také upršané počasie. Ja to poriešim. Nastavenia hry to poriešia. Počkaj, kde sa to nastavovalo? To bolo v hre? Určite áno. Obchádzky, pravdepodobnosť dažďa. Dáme to takto. Určite sa to porieši. Ty vole, to by som nechcel zažiť. Čo by sa dialo, keby bola pravdepodobnosť dažďa daná úplne na maximum. Ou, čo je? Brzdí. Ty vole. Tak toto bolo tesné. Skoro sme nabrali autobus. Ale ako... Ubrzdili sme to, to je hlavné. Policajti, hasiči. Čože? Jemu sa vysypal tovar na cestu. Fakt sa mu vysypal tovar na cestu, ako vážne. No, asi áno. To tak vypadá. Proste toto len tak niekto vysype na cestu. Si povieš, že to žiadna škoda nebude, no. Úplne. Krása. Nádhera. Fakt. Niekto toto len tak vysype na cestu. A tak možno sa mu pretrhol náves. Vidíme, že je to akési potrhané, poničené. Takže to dáva možno logiku. Že mu praskla plachta, alebo praskli upínacie popruhy a sa mu to celé rozsypalo. A potom úplne sa to vysypalo na cestu a... Chudák, no čo mal s tým robiť? Sám to nepozbiera. Tak mu tam teraz pomáhajú hasiči aj policajti, no. No už by mohlo prestať aj pršať, ten dážď normálne ma znervozňuje. Ty vole, Mustang nás tu obieha, super. Dobre, ja sa preradím sem, pretože v tomto pruhu sa máme držať, ty vole. Ja som myslel, že najprv ide odbočovať, dupol na brzdu a ostal v tom pruhu. To je čo za vodiča. Hneď by sme mu mali ten Mustang zobrať, no. Úplne aj tie zvuky prevodovky, ako to preraďuje, tak to je skvelé. Dobre, 924 km nám ešte ostáva. A už sa ten dážď ukludňuje. Super, to bude nejaká práca na ceste. Samozrejme, zúženie pruhu. To poznáme. Ja som chcel už brzdiť retardérom a my tam retardér vôbec nemáme. Na to som úplne zabudol. A už aj prestalo pršať. No, skoro prestalo pršať, ešte trošku prší. Takže to necháme ešte zapnuté, aby zotieralo aspoň nejaké kvapky dažďa. Tak, pribrzdíme. Dúfam, že to je autopás. Áno.
Mi to vo výške 93 eur zaplatené. A tak to nie je moc veľká suma. To je v pohode. Keby to bolo 500 eur, to by bolo už horšie. Tak, určite tam nič nešlo. Výborne. Nádhera. Pokračujeme ďalej v našej veľkej jazde, no. Tak, trošku sa tu preradíme, obehnem ťa. Výborne. Však na to slúži diaľnica, aby som mohol obiehať. Najlepšia výhovorka. Keď sa nás opýta policajt, viete, na čo slúži diaľnica? A my, že áno, na to, aby sme mohli obiehať. To je najlepšie, no, povedať. A tak prakticky je to aj pravda, lebo však diaľnica slúži na rýchly presun. Dobre, máme zelenú. Takže to by sme ani moc neklamali. No, zázrakom mi to nedalo pokutu a prešiel som na červenú. To sa normálne čudujem. Dobre, ale tu už musíme zastaviť. Ale to sa fakt čudujem. Že mi to nedalo normálne pokutu. Pretože bežne by ma to už spokutovalo a teraz nič. Nemáme vôbec pokutu. No a na červenú sme prešli. Takže ako pani policajti, halo. Nedali ste mi pokutu. Dobre, radšej budem ticho, lebo ja to čoskoro privolám a zase dostaneme pokutu. Nás znova namerajú aj trikrát za sebou, ako minule. V predminulom dieli, alebo kedy, nás namerali trikrát, štyrikrát za sebou. Ale tam sme to celkom dobre poriešili. Sme sa ich zbavili. Ty vole, miešačka nás obieha. Halo, ja som chcel zatrubiť a majaky som zapal, no nevadí. A tak ešte 830 km. To zvládneme. Tak, tunel, super. Akurát ma štve ten dážď. Že by už mohlo prestať konečne aj pršať. Dobre. A tak mohli by sme možno zastaviť aj na benzínke a odpočinúť si, ale čo ja viem. A tak to by sme síce mohli, pretože aby sme potom videli krásy Paríža. Si spravíme takú menšiu obchádzku cez Paríž. Ako keď ideme okolo Paríža, tak prečo nie cez Paríž? Tu zase niekomu zhorel náves. Super. Ešte sa tu vybúram. Musím dávať trošku pozor, no. Dobre, už prestalo pršať, takže môžeme vypnúť stierače. Ty vole. To som mal na tú najpomalšiu rýchlosť najprv pustené. No, tá som mohol odbočiť a vyspať sa. Nevadí, pokračujeme zatiaľ ďalej. Určite ešte bude niekde nejaké odpočívadlo. Aspoň dúfajme. A tak mohli by sme aj tuto zastaviť a prespať, ale zastavíme na autorizovanom odpočívadle. Ty vole. Som myslel, že sa neotvorí. Pretože išli sme trošku rýchlejšie, ale našťastie sa stihla otvoriť, chvala Bohu. By nám roztrepala čelné sklo tá závora, to by nebolo dobré. No a tuto nemáme ani objavenú cestu, takže objavujeme nové úseky mapy, super. Nás tu obiehajú, sme najpomalší článok tejto diaľnice. A tak kamión zas nemusí byť moc rýchly, to je úplne normálne, že je takto pomalý. Aj tak prekračujeme už rýchlosť. Vysvetlenie policajtovi, prečo ideme tak rýchlo. No viete, pán policajt, nechceli sme byť najpomalší na tej diaľnici.
To by asi trošku pozeral divno ten policajt po nás. Že čo mu to vyprávame. Úplne sa naklanal ten kamión. Len sa prevrátiť. Ale našťastie sa nič také nestalo. Dobre, tuto máme benzínku, takže ja sa tu bezpečne preradím. A tuto to odstavíme na odpočívadle. Tak, výborne. Krása. Dobre. Vypnúť svetla. Zhasnúť motor. A hodíme si šlofíka. Krása. Dobre, máme 7 hodín ráno. Čo je úplne super doba. Naštartujeme, zapnúť svetlá, zaradíme a vyrážame na cestu. Neviem, či máme poškodenú aj cisternu, dúfam, že nie. Na 3%. Dobre, náklad poškodení nie je. Sice neviem, ako by sa poškodilo to mlieko, ako spomínali sme to aj v minulom dieli, možno by akurát tak skyslo. Ale cisterna je poškodená, no. Výhoda je, že my zodpovedáme iba za náklad. Cisterna to patrí pod nás a to sa nás netýka. Počkaj, tu mám odbočiť, dobre. Ani som sa nepozrel, či tam niečo ide, ale... Určite tam nič nešlo. To je tá veľká výhoda, že my si zodpovedáme iba za cisternu. No, takto. My zodpovedáme za náklad hlavne, aby sme dostali dobre zaplatené. Ale cisterna v akom je stave, tak to nikoho nemusí trápiť. To môže trápiť maximálne iba nás. Takže to je super, keď máme vlastný náves. Ty vole, to čo sú za zvuky? Je to ešte beta, dobre. Berte to s rezervou. Je to beta verzia. Čokoľvek sa stane v tejto hre, proste my to budeme pripisovať beta verzii, no. Za to môže beta, za všetko, čo sa prihodí nám. Pokuty, no, policajti, všetko. To je všetko problém beta verzie updateu 1.37. Každú maličkosť tomu pripíšeme. Tuto také nádherné balíky, super. Ono paráda je, že keď aj prepneme tú kameru, tak aj tie zvuky interiéru sa úplne menia. Čo je skvelé. Prepnem takto, úplne tie zvuky sú inakšie. Podľa pohybu tej kamery. Výborne, krása. Počkať, ale ja si musím dať... Ty vole... To som stlačil, čo? To boli blikačky. To bola húkačka. To bola brzda. Ty vole, to bol klaxon, podtlakový. Mapu chcem. Už som sa tam preklikal, super. Je to beta verzia, počujete ešte zvuky z hry a načítava vám mapu, samozrejme. Tak, Paríž. Výborne. Tuto sa chcem dostať do Parížu. Spravíme si obchádzku cez Paríž, počkať. Má to aj nejak... Dobre, tadiaľto takto. Spravíme si... Tadiaľto obchádzku a rozmýšľam, že to povedieme asi... Počkať, tadiaľto? Takže, chceme ísť cez Paríž, dobre. Tak, a chcem sa dostať takto, výborne, super. Tadiaľto pôjdeme a uvidíme, čo nás tam čaká. Dobre, ja tá obehnem. Ty vole, už som myslel, že ma nabúra ten vzadu. Ale našťastie spomalil. Alebo sa úplne zlakol. Tak zo strachu zadupol tak brzdu. Ty vole, zase riskujem. Musím trošku ešte viacej spomaliť, lebo sa prevrátim. Ale to je u mňa úplne bežné, že riskujem. Prečo nie? Však opravíme ťahač, peňazí dosť, no. Peňazí dosť a potom nás strhnú ešte pôžičku a potom to bude zlé. Ale zatiaľ sme sa neprevrátili. Zatiaľ je to úplne v pohode. Dobre, môžem sa preradiť sem. Úplne sme strhli ten volant, no.
to asi nie je moc dobrý nápad strhávať tak prudko volant. Hlavne keď máme naloženú plnú cisternu. Ale ako keď človek dáva pozor a s tým volantom manipuluje jemno, tak dá sa krásne obiehať aj vo veľkej rýchlosti s nestabilným návesom. Ináč, teraz ma napadla jedna úžasná challenge. Cisterna naplnená tekutinou, čiže mlieko, pretože v tomto update ešte nie je nič iné, ale keď bude tento update už oficiálny, tak môžeme spraviť challenge. Ty vole, čo sa tu stalo? Toto počkať, toto mi vysvetlíte. Čo sa tu stalo pre Boha? Čo tu robí ten vodič? Ó, tak toto je husté. Ťažká dopravná nehoda. Zastala na úseku nejakej neznámej diaľnice, neviem ten názov tej diaľnice, ale to je úplne jedno. Ale proste ťažká nehoda. Počkaj, ja to chcem zobrať aj tú cisternu, aby to bolo vidieť. Krása. Odfotíme si nehodu. No, ale čo som hovoril o tej challenge, proste napadla ma taká úžasná challenge. Niekedy, že môžeme vyskúšať naplniť cisternu mliekom. Lebo možno potom v oficiálnom update možno aj niečo pridajú, neviem. Keď vyjde update 1.37 úplne že oficiálne. Ale keby aj nič nepridali, tak môžeme viesť mlieko v cisterne. A dáme si stabilitu návesu si dáme úplne na minimum. A musíme to proste s tým dokázať odviesť. Tak toto by bola úplne super challenge. To niekedy spravíme. Ale až keď bude update 1.37 oficiálny, pretože samozrejme, poznám sa, pripisoval by som to tie problémy, že je to beta verzia a takéto veci, takže musí byť ten update oficiálny. Ale toto určite niekedy spravím. Dobre, trošku pribrzdiť. Toto určite niekedy spravíme. Taký test našich zručností, no. Aj keď tie zručnosti nie sú moc dobré, čo sami vieme, ale treba to vyskúšať. A tak je to inakšie proste, nemôžeme lietať 130, 150, musíme trošku dbať na tú rýchlosť. Je to také zaujímavejšie, aj keď my prekračujeme rýchlosť ako teraz. Takže niekedy ešte časom možno bude aj nejaký reálny diel, kde za porušenie nejakých pravidiel budeme musieť splniť nejakú úlohu. To uvidíme. Ale určite také niečo chcem časom spraviť. Takže to bude zaujímavé. Dobre, sa tu takto preradím. Wow. Aj tie policajné húkačky prepracovali. Super. Počkaj, ja som si nevšimol tú pokutu, ty kokos. My sme dostali... To boli tie progresívne pokuty, či sme dostali nejaký náraz, ja som to nezbadal. Nevadí. Musíme to vyskúšať ešte niekde. Pokiaľ nás namerajú policajti. A keď takto zbadám, prijedite videa, takže tamto keď tak spomeniem, náhodou. Či to bola progresívna pokuta, no. Pretože teraz som to nezbadal, ale... Možno bola, neviem. Máme 42 644. Čo ja viem. Možno, hej. Ako hovorím, prijedite videá, to uvidím, či to bola progresívna pokuta. Takže to bude zaujímavé. Dobre, tuto odbočíme, super. Počkať, no 400 eur. Trest za prekročenie rýchlosti. Ale počkať, ja chcem dosiahnuť ešte vyšší trest. Pôjdem ako blázon. Áno, tu už to je, áno, takže... 1000, čože? O 15 km a hneď, že 1020 eur. Počkať, ja to chcem vyhrotiť ešte viacej. 1120 o 16 km. Normálne nám to berie tú progresívnu pokutu. Dobre, ja spomalím.
Kde sú ti policajti? A oni zmizli, dobre. Ale... Toto je dosť drahé. Proste prekročili sme, že o 15. 1120. Prekročili sme o 16 kilometrov. 1160 rovno. Ani sa s nami nehrali vôbec. Takže toto je fakt super. Pretože ako som spomínal aj v minulom dieli v predstavení tohto updateu, tak tam kedysi, kým nebol tento update, to bolo tak, že či sme išli 120, 130, dostávali sme rovnaké pokuty, ale teraz toto je úplne niečo iné. Musíme dodržiavať rýchlosti, no. Ale vyskúšali sme to, to je dôležité. Že sme to vyskúšali. Pretože v minulom dieli sa nám to nepodarilo. Vôbec sme nestretli žiadneho policajta. Ale teraz sa nám to krásne podarilo ukázať. Opatrne. Tak. Nadhera. Presne o toto mi išlo. Ukázať progresívne pokuty. Konečne sa nám to podarilo. Paráda. Som myslel, že sa nám to ani nepodarí, ale... Ukázali sme si progresívnu pokutu. Sice to zabolelo našu peňaženku, asi tak o 3600 eur, ale stalo to za to. Určite to stalo za to. Super, no a tu sme už v meste Paríž, takže dokonca sme objavili nové mesto, super. Ešte sme ho nemali objavené. Takže ideme cez Paríž, no. Sice trošku by som mal spomaliť, pretože nemal by som ísť 98, keď tu je iba 90-ka. Tak, toto budeme schádzať, aby sme sa trošku pokochali mestom Paríž. Splátka úveru, super. Takže nám ostáva iba 27 tisíc. Lille. Mesto Lille. Super. Eiffelovku tu asi neuvidíme, bohužiaľ. Ale toto je zaujímavé, no. Musíme zdokumentovať. Toto je zaujímavá budova. Wow. Bercy 2 ICI Votre Centre, no. To je po francúzsky, takže moc sa tomu nerozumieme, ale... Musíme to zdokumentovať. Dobre, trošku by sa mali dávať pozor na cestu. Tak, 347 km nám ostáva ešte do cieľa. Ale krásne sa to prejdeme aspoň cez mesto Paríž. Pretože v tomto meste sme ešte neboli, tak... To chcelo trošku preskúmať. Dobre. Kámo, ty ma pustíš, ja to viem. Výborne. Tuto sa prevezieme. Tak, toto je taký krúhač parádny, super. Veľká budova tuto. To vyzerá jak nemocnica. No. Au, tá pokuta zabolela trošku. Ty vole. Kámo. Skoro som ťa sejmul s tou cisternou, ale nevadí. Ako myslel som, že tú pokutu ešte nedostaneme, ale... Tá pomarančová už naznačovala, že asi áno. Ale ako to mesto je tu pekné. Mesto Paríž, dobré. Ani pomarančová neskákala nič. To je trošku divné. Toto sa nedá dostať, ale... Toto je to naozaj pekné. Tuto je nejaká stavba. Objavili sme personálnu agentúru dokonca. Takže tu si potom môžeme najať vodičov, ktorí budú pre nás pracovať. Dobre, ja zastavím slušne pred prechodom.
prejdeme tadialto, krása. Mohli sme ísť aj tadial, ale... Ulička jak ulička. Preskúmame všetko. Tuto je to nádhera. Tam sa dá ísť, super. Niekedy... Aha, to je tá odbočka, no, nevadí. Tam sa niekedy pozrieme, tu je autobus. Odparkovaný, dobre. Zelená, som myslel, že bude stále červená, ale... Skočilo to na zelenú. Chvála Bohu. Wow, toto taký nadjazd, alebo čo to tu je, wow. Na diaľnicu, paráda, naspäť sa dostaneme. Ale je to tu pekné, tuto tie nadjazdy. Nádherné mesto, super. Akurát tu mohli dať Eiffelovku. Škoda, že tu nie je a to by bolo úplne niečo úžasné. Ale nevadí. Prežijeme to aj bez Eiffelovky. Tak a ešte 320 km. Tuto pred nami niekto vezie drevo. Paráda. Nazdar kolega. Zatrubíme na teba trošku. Keby sa tak zlakol, strhol by to úplne a teraz... Celé všetko to drevo by nás privalilo. To by nebolo dobré. Lietadlo. Wow. Boeing. Tam pristával. Škoda, že sa tam nedá dostať niekde na letisko. To by bolo zaujímavé. Ale ako som aj minule spomínal, tie zvuky sú super. Pridáva to úplne takú novú reálnosť tejto hre. Takže je to paráda. Ako hovorím, ešte to možno trošku občas chce niečo doladiť, ale... Keď to vyjde oficiálne tento update, tak to bude super. Bude proste parádny update. Tak, toto nás čaká ešte mýtna brána. Samozrejme. Ošklbať nás, kde sa dá. Nádhera. Pokračujeme ďalej, ešte 250 km. A sme v cieli. Aspoň trošku si vynahradíme... tu strhnutú pôžičku. Aspoň dúfajme, že nebude ten náklad úplne nejak extra poškodený. A že to bude v pohode. Ale ja myslím, že áno. Tuto je také veľké rozsiahle parkovisko. Tuto parkujú kamióny. Paráda. Aj my by sme tam mohli zaparkovať, ale máme vypnutú únavu, tak netreba. Netreba tam parkovať. Tak, ideme smerom na Calais. Takže ideme smer Amerika. No, iba kúsok ideme do Ameriky, tam na kraj úplne. Takže našťastie to, že budem jazdiť na opačnej strane, mi až tak nevadí. Pretože... Potom dúfajme, že pôjdeme na budúce naspäť do Európy. Lebo ono ako keď jazdíte na opačnej strane, tak predsa je to taký zvláštny pocit. Ale keď sme aj hrávali Project Japan, tak tam som si celkom aj na to zvykol. Takže nie je to až také hrozné. Dá sa na to zvyknúť. Tak možno už budeme mať potom v Amerike väčšie skúsenosti s tým, keď budeme jazdiť na opačnej strane, ale... Radšej jazdíme toto normálne v Európe. Predsa je to také pre mňa prirodzenejšie jazdiť v Európe ako v Amerike. Ale pri tom Projekte Japan, tak tam mi to nevadilo, pretože bol to nový Project Japan a nová séria. A tam to je úplne také normálne a... Pretože tam nebol ani výber jazdiť inak ako na ľavej strane, na pravej strane, takže tam je to úplne v pohodičke.
Ty vole, brzda. Dobre, trošku spomaliť. Nech mu nenabúram zadok. Pretože aj tak ho má akýsi sploštený. A keby som ho nabúral ešte viacej, to by asi nebolo moc dobré. Policajti. My ideme slušne. Ďalšiu pokutu nechcem. Už som si overil vašu teóriu progresívnej pokuty. Rovno aj prax. Takú vysokú pokutu nám dali. Ty vole, nechcel by som vedieť, keby som išiel 130, ako by sme vtedy dostali veľkú pokutu, však to by nás oškobali o 5000. Minimálne. Niekedy to skúsiť môžeme, ale keď budeme mať viacej peňazí, teraz určite nie. Pretože teraz to s našim finančným kontom nevypadá moc dobre. Nejaká ekobenzínka, super. Ďalšia mýtna brána, toto bude asi posledná, aspoň dúfajme. Že tuto už zaplatíme mýto. A koniec. Že už nebudeme viacej platiť mýto. Pevne v to dúfam. Aj keď opak môže byť pravdou. Takže uvidíme. Dobre, 44 eur zaplatené. Dobre, ja ťa pustím. Ty vole. Ja som ťa chcel pustiť, ale... ako... Ty si... ani nepridal. Ostal si tam proste stále rovnakou rýchlosťou v tom pruhu. Tak ako čo som mal robiť, no? Ako ja viem, že mal som mu dať asi prednosť. Možno. Ale... ja som bol v tom pruhu, takže ja som mal mať teoreticky prednosť. On mal zabrzdiť. Mal sa pozrieť. Možno. Teoreticky, ale nie som si tým úplne istý, že kto mal presne prednosť. Ale ako keď som vychádzal z tej mytnej brány, tak... povedzme, že ja som mal prednosť. To je najlepšie povedať to tak. Počkať, to pôjdeme cez... to nepôjdeme trajektom, to pôjdeme cez Eurotunnel, alebo ako sa to vlastne volá. Do Calais. Tuším, sa to volá Eurotunnel. Ten spoj vlakový. Takže počestujeme vláčikom. Super. Tuto odbočíme. Ako viem, že chceli tie zvuky presúvania veci napodobiť čo najreálnejšie, ale... radšej to moc nemuseli až tak napodobovať. Tak ale uvidíme, je to beta verzia, uvidíme ako to časom ešte prepracujú. Počkať, prvé nemôžeme, takže ideme sem a asi sem, počkať, toto je zavreté. Takže sem. Ty vole. Dobre, tak. Opatrne. Opatrne to vytočiť. Krása. Dobre, zmestili sme sa. Super. Tak. Dobre. 35 minút potrvá cesta. Je to beta verzia. Vidíte to sami, kým to načíta. Vycestovať. Dokonca do mesta Daver to vezieme, takže paráda. No a toto už sme v Amerike. Tak, pekne vyjdeme von. Tam akorát ide ten vlak. To je husté. Ty vole. Ešte kýchanie spôsobí to, že spôsobím dopravnú nehodu, no. Je to dosť možné. Akože príde policajt, prečo ste spôsobili túto dopravnú nehodu, no viete, ja som si kýchol a už som to nedobrzdil, no. Dobre, môžeme ísť. Super, opačná strana cesty. Tak ono akurát je vždy matúce, že kto má prednosť, keďže v Amerike je to úplne opačne. A tak možno tam funguje zrkadlový spôsob. Tak, toto vidíme na diaľnicu. Paráda. Kúsok sa povezieme po diaľnici.
No a potom pôjdeme vyložiť náklad za nejakých 30 km, takže to bude iba ozaj taký malý kúsok, sa povezieme po diaľnici. Ale majú celkom dobré cesty, to sa musí nechať. Ale na čo sa najviac teším, tak je DLCčko Iberia, ktoré tento rok vyjde a som nám veľmi zvedavý, čo tam pribudne nové v tej krajine, ako to bude prepracované, pretože napríklad v Road to the Black Sea tam pribudli hraničné kontroly, rengenové kontroly, tak uvidíme, čo bude nové v Iberii. Som na to dosť zvedavý časom. Bude zaujímavé DLCčko, keď to vyjde. Pretože tie DLCčka sú čím dál prepracovanejšie. A čím dál viacej to doťahujú k dokonalosti a reálnosti. Dobre, toto by sa mohol spomaliť, pretože bol tam síce radar. Hovoril som to. Ty vole, 16 km sme prekročili rýchlosť, tak pekne sme dostali veľkú pokutu. Okolo 1000 eur, alebo koľko to tam bolo. Nevadí, no. Stáva sa. To už sme dostali asi tretíkrát. Ale predtým, čo sme dostali tú pokutu dávnejšie, tak tá bola dosť zlá, no. Tam to bolo až vyše 1000 eur. Nám dali pokutu vtedy policajti. No tak, pohnite si, ľudia. Že ja vám neveziem mlieko, ja vám veziem kefír. No rovno z toho bude kefír. Môžete robiť... Čo kefír? Rovno jogurt si môžete z toho spraviť. To už bude predpríprava na jogurt. To, čo vám doveziem teraz. To už stačí rovno... Ani nemusíte dávať do jogurtovača, to stačí dať rovno do kelímkov, zabaliť a... Jogurt je na svete. Tieto kruháče sú strašne matúce v Amerike, takže teraz takto, teraz odbočíme sem. Výborne. A teraz mám odbočiť sem, dobre. Ale nejako sa tu dá vždy z toho vysomáriť. Tak, ideme to nacúvať. Dobre, tuto, to zvládneme. No, trošku som si blbo nadišiel. Dobre, už som to jemno oprel o plot, to nevadí. Tak, keď to takto zalomím. Tak. Celkom sa tá cisterna tam dobre stáča. Tak, nádhera. Vôbec nemám nohu ani na plyne, idem iba na ten voľnobeh. Super, a sme tam. Tak. Dobre. Neutrál. Vypneme motor. Super. A môžeme ešte vypnúť aj svetlá. A vyložíme. Tak. Zázrakom sme z toho jogurt nespravili. Ostalo to ako mlieko. Super. A 20. úroveň. 48 tisíc sme zarobili. Paráda. Takže dáme si asi úspornú jazdu, to tak vidím. Dobre, máme dostupné dokonca nové vylepšenia. Takže na kamión tu máme novú masku, náboj na disk, výfuk a farbu na Renault. Super. Na Scaniu je tuším lepší motor, áno, 620 koní. Na Volvo je to isté čo na Renault. Akurát tam není tuším výfuk. Áno. Na Mercedes nový motor. A na Mana tam máme dokonca tiež nový motor. Na Dafa máme iba disky, masku, výfuk a farbu. A na Iveco takisto. Pre dnešný diel hry Euro Truck Simulator 2 by to bolo naozaj všetko. Takže ak sa vám videjko páčilo, určite ho ohodnote lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber. A takisto si určite hoďte aj follow na Twitch, kde sa pri streamovaní aj nahrávalo toto videjko. No a ja sa s vami lúčim. Čaute! Shout it out, plug it in, press start and we're flying. No use for your war.
in the sky.